Vedkynia. Už ste asi pochopili, že toto bude moje profesné zaradenie. Ja som sa ale rozhodla, že začiatok tej, na začiatok tejto prezentácie by som vám rada predstavila seba ako toho bežného človeka. A jedna z mojich najväčších životných vášní je byť niekde v prírode, venovať sa outdoorovej aktivite, turistike. A je úplne jedno, či sú to vysoké hory, či sú to naše lesy a luky, je to prechádzka vo viniciach alebo naopak nejaká turistika v prímorských oblastiach. Ale všetky tieto outdoorové aktivity majú jednu vec spoločnú. A to je slnko a teplo. Ako biológovia, pokiaľ študujeme nejaký organizmus, tak vždy jedna z jeho základných charakteristík, ktoré spomíname, je tzv. optimálna rastová teplota. A to je tá teplota, kedy tento organizmus najviac benefituje, najviac sa mu tam páči, najviac prosperuje. A ja vždy hovorím, že moja optimálna rastová teplota je 30 ⁇ A to bude asi v silnom kontraste s tým, kam ma vlastne dostala tá moja veda. Pretože to je Antarktida. A ako asi vidíte z tohto obrázku, tá Antarktida je presný opak toho, čo by som vyžadovala. Je to prostredie, ktoré by sme mohli charakterizovať ako 50 tieňov šedí, tu a tam biela, tu a tam čierna. A čo nemôžeme cítiť zo žiadnej fotografie, je neustalý mraz a neutichajúci vietor, ktorý ten mraz naozaj nerobí, nerobí lepší. Keď som prvýkrát pristala v týchto antarktických podmienkách, tak moje prvé slova boli, toto neprežijem. Prezradím vám spoiler tohto príbehu. Táto predikcia naozaj nebola správna a prežila som. A ničmenej sa ukázalo, že tieto podmienky sú naozaj ďaleko za mojou komfortnou zónou. Aby ste si predstavili, čo taký vedec na tej Antarktide musí preskákať, aby vlastne dokázal doniesť určitý typ vzoriek, o ktorom sa hneď zmiením, tak je dôležité vedieť, ako toto prostredie vypadá a vypadá to presne ako vidíte na tej fotke nad mnou. To znamená, je to niečo ako kombinácia dolín, vrcholkov, hôr, všetko je to tvorené súťovým materiálom a v tom horšom počasí prekryté snehom, snehovými jazykmi, ľadom, tu a tam ľadovcami v tom prípade, že sa nám pošťastia a máme pekný deň, kedy tá, táto snehová pokrývka zmizne, tak Antarktida vypadá skôr ako mesačná krajina, ktorá je naozaj celá kamenistá a celá suťová. V tomto teréne sa ako veci posúvame na kilometre dlhé trate. A tento, tento snahu o posun, ja by som to ani úplne nenazvala chôdzo, je to snaha o posun, tak to pracovne označujeme ako jeden krok vpred a dva kroky vzad. A ten dôvod je veľmi prozaický, pretože ako nahol sa ocitnete na tom v podstate súťovom kopci, ktorý by ste potrebovali prekonať, tak váš jeden krok do vora je často vykúpený tým, že to s vami celé proste zíde naspäť dole a túto cestu podnikáte niekoľkokrát, kým sa vám podarí sa vlastne vyštvrať na ten kopec a dostať sa o krok ďalej. A keďže ale my vedci sme značný masochisti, tak sme dokázali povýšiť tento terénny výskum na Antarktíde na ďalší level a to je stanovanie v Antarktíde. myslím si, že toto je už bod, keď je vám jasné, že organizmus s optimálnou rastovou teplotou 30+, plus nechce stanovať v Antarktíde s takou priemernou teplotou minus 30. A ukázalo sa ale, že toto bol určitý zlomový bod v mojej ceste na Antarktídu a určitej ceste za vzorkami, kedy jednoducho toto stanovanie je vlastne nutnosť. A tá nutnosť je to z toho dôvodu, že si viete predstaviť, že na trh, kde úplne nefunguje nejaká mestská hromadná doprava, a ako náhle sa potrebujete dostať niekde ďalej, tak vlastne jediná možnosť, aby ste tú cestu uskutočnili, keďže to nestihnete v priebehu dňa, je založiť niekde základný tábor a z toho základného táboru hviezdicovi to vychádzať tam, kam potrebujete. Moja prvá noc v takomto stane skončila tým, že som sa rozhodla urobiť fotografiu, ktorú vidíte na mnou, ktorú ešte nikto nikdy nevidel, a s rúžovým jednorožcom, ktorého pôvodný účel bol dokumentovať antarktickú cestu rúžového, jednorož... rúžového jednorožca z Českej republiky a naspäť. Ale keďže ja som bola presvedčená, že toto je moja posledná noc na Zemi, tak som sa rozhodla, že tento jednorožec si zaslúže aj fotku zo spacáku, z toho stanu na tej Antarktíde. A táto fotografia skončila tým, že uh, som vybuchla v 15-minútový smiech, lomeno plač, nie som si úplne do dne istá, že jediná myšlienka, ktorá mi bežala v hlave po, po, tejto fotke, bola tá, že ak na druhý deň nájdu moje zmrznuté telo, a ak zmrzneme všetci, tak to bude možno o niekoľko rokov, a niekto vytiahne túto poslednú fotku z toho foťáku, tak si tak nebude mať inú možnosť vysvetliť túto situáciu na obrázku, než tu, že som definitívne zošalala. A moji kolegovia, ktorí spali v stanoch vedľa, tento môj záchvat z ničoho nič, smiech, lomeno, plač počuli, tak mi na druhý deň ráno povedali, že že tie, že, že mi teda už úplne preplo. Ukázalo sa, že mi preplo len určitým spôsobom. A to takým, že som vlastne po preši časti v Antarktide sa rozhodla, že vlastne už nič horšie na Antarktide nie je a tým pádom si ju môžem začať užívať. A ukázalo sa, že tá Antarktida, ona vie byť fakt krásna, keď to človek chce vidieť a keď vám ukáže to, čo ja označujem ako svoju peknú tvár. Tá Antarktida vie byť farebná, vie vám ukázať slnko, nádhernú modrú oblohu, absolútne úžasné západy, sln západy slnka, a v podstate akési, ja to až volám ako lenskej fotografie, ktorú by ste nikde inde na Zemi neurobili. A najlepšie na tejto pokojnej Antarktide je, že nikde v okolí nie je žiaden človek, žiadna ľudská stavba, nič, čo by vám narúšalo tú čistú prírodu. Vy si ale určite kladiete otázku, prečo som sa teda na tú Antarktidu trepala. Nie Havaj, nie Karibik, keď teda vyžadujem tie vysoké teploty. A odpoveď nebude tá, že som si chcela skúsiť zajazdiť na zadku z antarktických vrcholkov. Sice to funguje, je to super zábava, ale nebol to ten pravý dôvod. A takisto to nebolo hľadanie úplne solidných zmrznutých jakus, ktoré je na tej Antarktide teda neurekom. A dokonca, aj keď je to ťažko uveriteľné, nebolo tým dôvodom stretnúť prírodzených domácich obyvateľov Antarktidy, ktorí musíte uznať, že tie pohľady sú také, že vás jednoducho hypnotizujú niekedy na dlhé minúty a strávite ich pozorovaním jeden druhého ako nový život čišný kamarátov. Ten dôvod, prečo som sa vybrala na Antarktidu je iný. A to je práve tá antimikrobiálna rezistencia. Ja predpokladám, že veľa z vás už počulo, že takýto problém máme a tento problém je v skutočnosti jeden z najväčších v modernej medicíne. A je to v podstate akási naša selekcia veľmi silných odolných superbakterií, ktoré jednoducho odolávajú všetkým antibiotikám, antimikrobiálnym látkam, ktoré na ne dokážeme použiť. A za toto šírenie takýchto baktérií sme zodpovední vlastne my svojim neuvaženým používaním antibiotík až do dnešnej doby. A bohužiaľ, to najkomplikovanejšia vec je, že kým rezistencia tendencia rastie zo dňa na deň a dokážeme to sledovať v reálnom čase, tak aká si naša schopnosť nájsť nové antibiotika, ako to urobil ten Fleming, naozaj také rýchle nie je. A tu vstupuje do hry vedci ako ja. My sme pochopili jednu základnú vec a to je to, že extrémne oblasti na Zemi nám poskytujú baktérie, ktoré nepoznáme. A sú to naozaj baktérie, ktoré sú zodpovedné za produkciu drtivej väčšiny antibiotík, ktoré dnes dostalo od lekára. Oni samozrejme tieto látky neprodukujú preto, aby my sme si ich prisvojili, ale kvôli tomu, aby sa zbavili konkurencie v svojom prirodzenom prostredí. A my, keďže človek je tvorfikaný, dokážeme tieto látky získať, premeniť na reálne liečiva a jednoducho ich využiť pre liečbu infekcií, ktorými môžeme trpieť. A extrémne oblasti na Zemi sú špecifické tým, že obsahujú veľmi odolné mikroorganizmy vrátane baktérií, ktoré produkujú ale úplne odlišné chemické látky. A to je to, čo potrebujeme. Na tie rezistentné baktérie potrebujeme nové antibiotika, nové chemické látky. A tie nájdeme len tam, kde sa, kde sa jednoducho pár vedcov rozhodne, že si pôjde prešlapať tú, tú jednoducho ťažkú cestu do týchto extrémnych oblastí, ako je Antarktida. V mojom prípade to bolo vykúpené zmrznutými licami, zmrznutými prstami, veľmi namrznutými vlasmi tu a tam. A ako som vám popísala určitý príbeh zachvatmi chvíľkového šialenstva v antarktickom kempe. Nič menej, musím povedať, že tento lov bol úspešný, pretože aj keď tá Antarktida, keď sa na ňu pozriete, vypadá nehostine, tak nie naozaj prosperujú. A to, čo vidíte zase na obrázku nad mnou, tá farebná, ten farebný povlak je vlastne, mikro, sú vlastne mikrobiálne povlaky na Antarktide, ktoré nevznikajú takto mohutne vlastne nikde inde na svete. Okrem tej Antarktidy nič iné neprospieva. Nikomu jednomu sa tam nepáči. Vlastne kvalite teploty ani mne sa tam tak nepáči. Ale tie mikroorganizmy dokážu v týchto podmienkách žiť, prosperovať, očibitne optimálne rastovať teplota niekde úplne inde. Ale by som chcela vyzdvihnúť to, že kým tá Antarktida je taká fakt 50 odtieňov šedí, kde nič iné farebné väčšinu dňa nestretnete, tak mikroorganizmy ako také farebnou robia dennodenne. A aj keď sú maličké, mikroskopické a nedokážeme ich bežným okom vidieť, tak to množstvo, ktoré na tej Antarktide dokáže takto potiahnuť celé povrchy a prerásť tak je vlastne jedno z mála, kde sme schopní tie mikroorganizmy vlastne vidieť. Aj keď nie jednotlivé, ale celú tú komunitu áno. A mne sa podarilo z tejto Antarktidy doniesť niekoľko tisíc mikroorganizmov, ktoré dokážeme spracovať v laboratórnych podmienkach, Ako vidíte na tých obrázkoch, dokážeme ich donútiť rásť a dokážeme z, z nich naozaj vyťahovať nové antimikrobiálne látky. Aby to ale nevypadalo že som sa jedného dňa zobudila, povedala som si, ju, tak idem na Antarktidu, lebo tam chcem nájsť nové antimikrobiálne látky, zajtra mám nové antibiotikum, pozajtra mám belovú cenu, jej, perfektná kariéra. Nie. Tak, toto naozaj nie je. A chcela by som len akýmsi spôsobom pripomenúť, aký je strašný rozdiel v kariérach vedcov a vedky. No. Kým pre naše pánske protečky vedecká kariéra je relatívne jednoduchá, nalinkovaná, vzájomne si pomáhajú, systém je nastavený tak, aby pomáhal im, tak pre ženy je to cesta spletitá, trenitá a často keď sa dostanete na určitý level tej kariéry, ktorá by mala logicky pokračovať ďalej, tak sa tam ocitnete pod tým povestným skleneným stropom, z ktorého vás to jednoducho nepustí ďalej. Ja som tento problém vyriešila tak, že som jednoducho začala odbočovať na krížovatkách tam, kde sa to odo mňa pôvodne nečakalo. Ako prvého som zmenila mentora z českého na amerického, ktorý mal ďaleko otvorenejší pohľad na vec. Ako druhú vec som zmenila smer vlastného výskumu na ten, ktorý som vám vlastne odprezentovala, a teda hľadanie nových antimikrobiálnych látok kde hlavnou podstatou bolo robiť ten výskum, ktorý dokáže ľuďom priniesť nejaký benefit a nie ten výskum, ktorý vlastne robíme sami pre seba a zavrieme ho do šuflíka. Ako si viete predstaviť, keďže som žena, toto nebolo stretnuté, alebo uh, toto sa nestretlo zrovna s úspechom, pretože to bolo príliš aktívne, príliš ambiciozne, som na to príliš mladá a mal by som teraz myslieť na rodinu a deti. Takže som sa rozhodla zmeniť pracovisko. A tento krok sa ukázal definitívne ako slepá ulička, pretože zmena pracoviska nestačí, keďže vždy sa musíte začlaniť len do výskumu niekoho iného. Nemáte právo na ten svoj vlastný smer. A to bol ten bod, kedy som sa jednoducho rozhodla urobiť ten najvä tú najväčšiu odbočku a odísť tým smerom do zahraničia, kde som využila to západné myslenie, otvorené dvere pre ženy, rovnocenné príležitosti proste máte možnosť robiť to, čo milujete, v čom vidíte naozaj význam a ľudia vás v tom podporujú bez ohľadu na to, aké máte pohľavie, alebo bez ohľadu na to, že musíte kvôli vzorkám odísť niekam do Antarktidy. Momentálne sa ocitám pred vlastne akúsi poslednou odbočkou, ktorá je teraz aktuálna, som si úplne istá, že ich bude viac, ktorá bude snáď návrat do Českej republiky a to aj s tým výskumom, na ktorom pracujem. A je mi úplne jasné, že to bude zase cesta trnitá. Na druhú stranu vždy si môžem povedať, keď som to prežila v tej Antarktide a našla komfort v tom absolútnom diskomforte, ktorý tam bol, tak je snáď možné, že vlastne aj túto odbočku nejakým spôsobom zvládnem. A to by som chcela možno povedať aj vám, ak vám náhodou niekedy príde, že nejaký smer fakt taká tá zóna diskomfortu, do ktorej sa vám úplne nechce a neviete, čo je na konci, tak si kľudne povedzte, tá kráľa nezmrzla na tej Antarktide. Takže týmto smerom to určite môže ísť. Ďakujem.